paličkovaná čipka na území Slovenska má mnohostoročnú tradíciu. Je spojená s príchodom starousadlíkov z nemeckých krajín, ktorí boli pozývaní na dnešné územie Slovenska po viacerých vlnách uhorskými panovníkmi, najmä do baníckych oblastí. Prvé písomné zmienky, ktoré sú dodnes zachované o paličkovanej čipke v Hodruši, pochádzajú z 18. storočia. V roku 1875 bola v Hodruši založená štátom čipkárska škola a dielňa a tá s väčšími alebo menšími prestávkami fungovala až do roku 1952. Hodrušská čipka žije aj dnes. Pravdepodobne poslednou absolventkou Hodrušskej čipkárskej školy je dnes viac ako 90-ročná pani Eva Trenčanová. No keď si ja mám zarobiť, tak pôjdem si zarobiť. Tak som povedala mamke, tá mi to uviazala takúto a na chrbát a išla som do čipkárskej školy. Len som na kľúčku nedočiahla, lebo som bola veľmi malá. Robila som také malinké dečky a to v tom čase bolo za 20 halierov. To boli iné peniaze, ako sa teraz. Pani čipkárska učiteľka vravela, aby som prišla naspäť, že má veľkú objednávku. No a že nás potrebuje 10. Tak teda prišla som. Ale my sme nevedeli, pre koho to robíme. Krásna biela barva tých nití. Takú barvu som nevidela nikdy. A to bolo pre tú kráľovnu. Aleže tú druhú. No, pozháňala som si všetko som si pozháňala. Takže mám aj toto, aj väčší, aj menší, všetké mám. No, a paličkujem dodnes. Ale tým vlastne osud hodrušskej čipky nekončí, práve naopak. Práve táto pani odovzdáva žezlo tradície paličkovanej čipky v Hodruši mladším kolegyňám a dneska takými pilotnými nositeľkami paličkovanej čipky v Hodruši sú pani Janka Zacharovská a slečna Danka Suchá. Tradíciu hodrušskej paličkovanej čipky zachováva aj povrchová expozícia na bani Starošek Svätých v Hodruši Hámroch, kde je zriadená taká stála výstavka. Takto sa tradícia hodrušskej paličkovanej čipky zachováva z generácie na generácie a veríme, že ostane